Release the Kraken! No tak vítajte dámy a páni, to som opäť ja Kraken Sami. Pokračujeme ďalšou partie. No, sme hneď tam, kde sme skončili. No dávaj, poďme. Stále si na tej raji. Počkaj. Jaj, no, sluchátka by si počul. No, takže sluchátka už máme a môžeme ísť. Ideme za Hagenom, zase. Zase? Ten teraz dáva samé úlohy. No. Ten je tu hlavný dávač úloh asi zatiaľ. No, no, momentálne. Web Wood, aha. Takže to je les plný pavučín. To je zaujímavé. To je zaujímavé. No. No, to už vie. Števo, to je zaujímavé. Ale do prdele, som sa chcel vyhnúť. A toto je vlastne proti tebe. Impovia nejaký. No, impovia. To jak môžete toľko mať, že 620? No, tak. Zmizol. Ešte bude žiť. Si dávaj pozor, aby sme nejakého nestúpil. Impa. Dobre, už táhni do pekel. Sú tam jašia, jak my kedysi. Mám všetké vecičky. Dobre, že mi dávajú tie one, lebo už som nemal čo dávať, one najesť. Som len mu dračíkovi. Nejaká veža aj tam hore. Počkaj. Bola veža pripravená. Veža zničená. Nechajú ti priprav. Ona to je skvelá hra v tej dobovoj. No zase Hagen. Čo mi zase dáš? Ďalšia úloha. No. On je tu ten hlavný, čo mi dáva úlohy. All great heroes need great weapons. And the best are those you forge yourself. Time you had such a weapon. Go and speak to the blacksmith Einar Thunder. He will show you what to do. To je ten, čo som ho oslobodil. No. On je tu niekde. On je tu. Ty to tu idí. So, my rescuer returns. What can I do for you today? You know how to make a special blade to defeat Grendels? A potrebujem špeciálny blade na porazenie Grendelov. Tak zavoláme Blade'a. Ale to poradne lupího, ten ti najlepší blade. Nie, to poradne, to potrebujem Mjolnir, nie? On má obe čepele, výborné. Blade. Blade donesie čepele. Could you go back to the split hoof camp and get my hammer and tongs from the one big bloodseeker has them? Ja hento ti chcem povedať, že keď budeš robiť Mortal Kombat, tak tam už nepíš Sonya Blade, jak som ti to vravil, lebo jediný, kto si mal tú čest nosiť meno Blade, je Blade, Daywalker. Nie, ona je žiadna Sonya. Tak ale neviem, čo bolo prvé. Ktorá postava. Ale proste on sa mal volať len Blade, nikto iný. Asi sa mňa Blade bola skôr ako Blade. Ale piču. I keď, kto vie, ja neviem. Neviem, kedy presne Blade a vymyslel Stan Lee, to presne neviem. A či ho vôbec vymyslel Stan Lee, to som si nie istý. Ani lebo on nevymyslel všetky. Ale väčšinu len. On a Stan Lee a Steve Ditko vymysleli proste celý Marvel vesmír. To nejdem, nejaké jaskyňa. Máš proti tomuto, no. Blacíker. Zase sa tu bojuje, ale vám hovorím, tu bude veľa bojov asi. V tomto svete. Tento je dobiela, aký si. A ty si čí? No ja si dám pomocníka, ako jednoznačne. Nemáme o čom. Keď je vybrať na jedného, tak to ako ne... Tak to ne... Tak to nemalo byť. Tak to nemalo byť. Ja to posieraj celé úplne, chápeš? To by hezká videl. A čo robí jen ten zas? Jaj, je na mňa? To je na mňa. Jeb! Jak sa pekne odrazil od tej kopie? Videl si to? Jak sa obtočil? No.
Na jednom prste by som zaptočil. Ten je nebezpečný, si dobre veril. Čo ty kedy povedal? Tak pri tam mám, však to na bingo Mortal Kombat. Jaj, to je elektron. A pozri, ak z toho vychádza také oči, to je mytické, vidíš? No. Z toho kruhu. To je také. To je slek. To má resist? No, Betonové jasný, a teda vektory jasný, tak to pohodí. No, ešte Batman keby došiel. Batman keby došiel, tak to, ne, rozjebe jedným úderom u dvoch. No. Ale nie, toto som trošku prehnal, hej. On sa musí snažiť, aby niekoho dojebal, ale je proste jednička. On by si našiel spôsob, ako ich dojebať. Áno, on vždy nájde. On vždy nájde. Skoro vždy. On aj u neho, Farfetcha. Haha, dostal som ho! Či počkaj, nie Farfetcha, jak by som ho nazval? Firo. Firo. Ten Pokémon Firo. Alebo Pidgeotto. To bude volať Pidgeotto, dobre? Aha, Sprite to mi dal. No, ako si sa, on je malinovky a prišiel Sprite, vidíš? Toto je to moje spodobnenie tej malinovky. Sprite. Ale nemá správne farby, to nerobí dobrú reklamu. Tak dojeval si jeho a ešte tu ostatné jeho pomocníka, ako to je. No. To je v prdeli. To je viac preto niekedy menej. No to tak. Dobre, vyhral som. Aha. Nejaký meč. Výborný. Meč. Dobre, idem preč už. Počkaj, to si mal úlohu, nie? Nemal. Nebo tam pýdem niečo? Nebolo tam nič. Nezdalo, že tam niečo odsvietilo. Nie, že mám zase za tým oným Einarom. Taký je? Ty nevieš? Počkaj, bojem. Tak? Ktorý to už je? It's good to have my tools back. Taký, že tam také... I felt like I'm a party, no. Ty zatočený, aha. Earned my gratitude once again. Jasne, už viem. Now we're going to get started. Čekám, ale dávajú ti len zabilo a všetky môžeš plniť. Neposiel ťa na také nejaké kokotné miesta, kde sa nemôžeš dostať. No, to zavrát ako. To je príjemná zmena. To je kurva dobre, že môžeš všade. Ty to posílajú. A máš ešte nejaké hlavné úlohy, čo by si mohol plniť? Že číba túto sál. Toto čo od nich. Toto stavu tých hlavných úloh. Či budú ešte nejaké iné pulisy do toho? Toto je vedaj, čo by si nič. Toto je hlavná. No, z prezdičky. Collect. Čo musíš dať z baranice? No, musím dať nejaké srsti asi. To je za to, že to baranice na hlavu. Ruské. Neviem, čo je pít. Aha, tak keby si išiel skúsiť do toho, ne? Portu, čo tam bol ten gulatý. Však aha, pozri. Mám túto hlavnú. Hento je v kokotopi, že? A hento je... Tuto je aha, ešte vedľajšia týto. Dobre, vedľajšia nás nezaujíma teraz. Aj túto. A to je tiež vedľajšia. Tento. Toto sa vysiel, teraz poď hlavne. Čo máme? Čiže chceš sa posunúť ďalej. Web wood. No toto musím zbierať. Ale kurvy vyjebané kepaté! Ja som nastal trochu. Mám mu možno niekto zabrať a aj ten srač malý oné ma stiahne. Že a však nebol až tak pri tebe kokot. No. Čo tam dojebal? Čo sa vtiera? Že? Sa ti vtiera do priazne. Nevtieraj sa! Jak mi hovorí veľakrát zvoné škole. Nevtieraj sa! Nevtieraj sa! To som aj ja hovoril. Kurva, jak to za to nebolo? Spokojne ma ty hajzel? No. A moje blond vlasy? Teda je úplne blond, to teraz to nevidie dobre, ale takto keď sa dám, ale ja nie to dobre vidieť. Proste, také orieškové až zlaté, zlatisté. Mám takú zlatú hlivu, jak lev. Mám zlaté runo na hlave. No, no podaj by ty kokos, keď mám zlaté runo. Ty predia, to by som ani neskapal nikdy. By si sa uzdravoval. Čo je ty levík vyjebaný, že si mi sa budol povedať? O, to mu teraz dovolím. Pokračujeme, asi dávaní. Nekeď sa tomu najviac, ujebe. Ujeb tomu! Skurvený pík. Je tak malá ženská. Tak malé dievčatko skurvené. Tak, áno, to som chcel presne, aby si povedal. Zase túto sfingu. Čo to je? Viem, či to je Svinga, alebo to je oný.
Swinga. Swinga z kokotopie. Albo je to... Come on, Abu Nonfei 2. Jak chcete, môžete si pozrieť Aladina film, najnovší, ako je dobrý, mne sa páči, je skvelý. Ale píš ma, pesniček. Len to spievanie, to je tam o piči. Fakt, to má tam sere jak hovado. Ten... Zbytočné. To je akurát nás nasrať. Už jak muzika to bolo, jedna skončí, druhá začne. No. A nás môže, my sa môžeme povedať. Tak aj v tej skúne nejakého skazíra, čo ti povedal. Aj to tiež také. Akože ja som to nevidel, ale že to je to, ale... No ale najviac je to asi to Aladino, by som povedal. Ale to v týchto rozprávkach oni furt dávajú tam tí spevy, ja neviem ako ich to tam baví dávať. No tak to bolo pri tým aj pri tých animovaných verziách, tak to zachovali aj. No zrejme, hej. Ale mi sa zrejme, že ešte viac tam dali, mi sa zdá. Aha, nejaký pavúk. Aha, vysypali pavúci, že? No aha. Aj modrý. Pozor, nestúpil na nich. No, no. Koľko máš tých debilín už? Musím ešte, kožušín? Musím ešte dve zobrať. Musíš nájsť proste 5 baraníc? Či 5? Mi sa zdá, že tam bolo 5. Či 3? A potom si tu dajú tí jony, medvedi na hlavu. No. A ten teleport ťa možno niekam one dá bližšie. Myslíš, že nie, ja vlastne ich musím poraziť. Prečo? Defeat spiders. Ale veď to máš inú úlohu, nie? Nie. Creeper tam má, no? Nie. A jaký je upgradeovaný ten had? Videl si to? On tam má akoby také biele náramky okolo tela. To sa mi nezdalo, že no? Kde je to? Tak fakt bolo. No tak hovorím, že už detálnejšie spravení. Dobre, no hoď tam to tvoje kladivo zhodí. No pekne hodil, takto to má házať. Keby takto házal vždy, tak som ano hrdý. A nebol by som taký nasratý, keď ho vidím. A toho skúraného kyklopa. Minulé sa mi aj snívalo o kyklopo. To je kokot. To dal tento, že? No. Jak ti mohli to oko najebať už? Sráči. Dobre toho dorazím. Konečne skapal. Skapal! A myslíš, že to môžu mať aj tý ľadový ten výchor? Neviem, asi to skoma. No, Creeper! Akože jak vonom. To je z Minecraftu. Minecraftu, no. Creeper z Minecraftu. A má inú podobu, a on sa prevtelil. Do pavúkov. To není vybuchujúci zombie? To sú vysýpaní pavúci, tam normálne. Také to... Aha, dobre, že mám. A minulé sme o tom hovorili, kurva, že proste, že či to nebude taká pasáž, kde budú pavúci. A teraz to tu akorát nie, pozri. Kde budú vysýpaní pavúci, vo výzáže. A je to tu. Kurva, je to tu. No, jak hodám, jak sú tam nový. Pozri, jak tu chodia, aha, vysýpaní pavúci. To tam vysýpal Mišo. No. Kurva, pavúci. Alebo to, počkaj, alebo to vysýpal Svetý kokot? Nie, Miša to vysýpal. Ale nebolo vidieť, že to sype. Ale však potom s tým, potom to má veľké Mišo. Ty si istý? Áno. A priateľ Johan, aha, teraz to drbí hen tak. To priateľ i Batmanovi netopieri. Ja ti hovorím, že nemajú vždycky za každým tri. Prečo robí druhú oni trepku? Na čo? Takého piču. Mohlo by to oni vybiť i baviť. Ladový žralo. Ej, taký ale je? Ale mám ono, okrem. Taký je? Ty kokos, aha. Má to mi žralo? Ty bože. To je to tri. To som nevidel. Dobre, že som to mal, bo by ma ho zabil. To dobrá žralka som nevidel. Je ohnivý žralok, vodný žralok, ladový žralok. A to je skoby? To bez skoby je aj to konečný. A však... Ja počka, však vodný žralok není vlastne. Že? Lebo no. Tu vodný život není. Dobrite, ja som to nezobral, to čo som mal. A tu sa bojuje. Ježi pomôcť? No, no. Pomôž mu, no. No počkaj, ale no, si musíme zase. Ale počkaj, tam je nejaká silna, tam je nejaká vdova. Videl si to? No pober toto. Pít. A je stačí toto poberať? Náhodou? Nie. No nepoberal si si dosť. Možno si mal všetko napojiť. No, nás osvietilo asi. Momentálne. Minus 25. No svieti na mňa aniel nejaký. Aha, vidíte to? Zaujímavé, keby sme... Keď sme sa blížili k nebeskej brane, že? No.
Ale on ešte žije? Ja si myslím, že ho to dojaví. A bude robiť problémy v kuse. Že? No, ešte žijem až tu. Dneska. Až dokončí. Ja som dal to druhého, no. Ja ešte tu dvoja, aha. Stále. No to je tak celý. Koľko zleba žiješ? 24, no. To sme dostal zbradí. To už motela nebude, ale neviem čo ten druhý, no. Môžeš vykapať teraz. Myslíš, že by si ho tým dostal? Nedostal. Možno aj bude. Ale nemáš tak pocit. Ty, koľko ešte trošku má. No. On to asi skýpol. Aha, výboj, on to pasol. Takže je mrtvý. Ja som myslel, že dokončí. Chlapci moji. No nedal čo dať ten kokot zemriacký. Asi mu nechodili útoky. Počkaj, toto si chodil. Asi mu došli meče. Nie, asi mu došli tyče. No. A teraz tu nájde o tých kokotov kepatých. Pojebanských. Tak sa zrýchlo sípoval. Ty vole, skoro ma zabili, ty malý sračík pojebaný. No. No by to povedal, že dokážu tak zavariť. Prečo ješ sa? Ja som si ešte zobrať ďalšie. Čo to mám? No zase na skrutka. Skrutka ako tá, čo som bral v tom Braiderke. No, dobre, ideme to na tým. Tom Braiderke, tak to bolo. Musím si zahrať dvojku. I'll begin burning the peat down to get the bits of iron out of it. It's a long and dull task, so I won't... Tak to nie je na PS3. Myslíš, Rise of the Tomb Raider. Áno, to. Tak to nie je na PS3. Next is beyond my ability to retrieve. Kurva. The stinger of the Spider Queen, Scothy. No, tak vedia aj Tomáš, to sa duším na... Scothy lurks deep in a cave in the wood. Nezohnalo to, alebo zistil, že to potom má na tú Xbox One, no, tak potom máš na, jeden na Xbox One a na PS4. A možno ešte na komp. No, dobre, tu je ďalšia úloha, ale to už nechám na budúce. Tuto to tipnem. Alebo to dohráš v obskrine. Alebo no. Takže ďakujem pri ďalšom pozretí ďalšieho videa na Vizard 101. Menili sa nám tu všetko tie obrazy a tá svietivosť, ako ste videli, no, lebo sa tu rozjasnieva a zase stmavieva, takže to je také piči, hej. A som sa to snažil vyriešiť tou lampou túto, čo máme v tej kamere, takže sa to nejak pomohlo, ale nie až tak moc. Ja som videl, že tam bolo aj tak tmá, ale aspoň psychy tam bolo ako tak vidieť, ako obrysy, inak by nebolo vidieť vôbec nič. No, no, viete, ako, videl? Viete ako slniečko, chvíľu svieti, chvíľu nesvieti. No. Je také širaké počasie teraz momentálne. Ale ja nie sú oblaky, neviem, ak sa to môže diať, ale však divné. Ako, každopádne sa teším na vás pri nejakom ďalšom videu a už sa s vami kakem sami. A lepší film, majte sa. Čaute.